Čaute, dnes si ideme naanimovať logo pre Refresher. Nie je to žiadna spolupráca, robím to vo vlastnom záujme, takže mohol by si dať odber. Animovať budeme v programe After Effects, ale skôr ako začneme s animáciou, tak si logo musíme správne pripraviť, aby sa nám potom s ním dobre pracovalo. No a to urobíme v Illustrátore, takže označíte si vaše logo, kliknete pravým a dáte Ungroup. Následne prejdete do vrstiev, dáte tieto tri čiarky a zvolíte túto možnosť. Teraz si označíte všetky tieto vrstvy a nadriadite ju nad tú prvú a tú poslednú odstranite, pretože tam nič nie je. No a aby som vám vysvetlil, čo sme teraz urobili, tak urobili sme to, že každý element v tomto logu má vytvorenú vlastnú vrstvu, takže ho potom dokážeme animovať zvlášť. Teraz stačí, ak si to už len uložíme to ako súbor.ai ako ilustrátor a môžeme prejsť do After Effectu. V After Effecte si nahráme náš súbor, ale veľmi dôležité, keď to budete importovať, tak zvoľte možnosť importovať ako kompozíciu. Kompozíciu si môžete predstaviť ako taký nejaký priečinok v After Effecte. Takže si môžeme otvoriť ten náš priečinok a nevidíme tam nič, pretože logo je čierne a pozadie je tiež defaultne čierne, ale to môžeme rýchlo zmeniť, takže pôjdeme do kompozície, kompozícia settings a tuto si jednoducho nastavíme bielu farbu. Ďalej, keďže sme tento súbor exportovali z Illustratora, aby mal čo najlepšiu kvalitu, tak tu stále máme tie Illustrator ikonky, ktoré predstavujú jednotlivé vrstvy. No a s tým sa úplne nedá pracovať, takže to musíme zmeniť. Označíme si všetky vrstvy, klikneme pravým, dáme Create a dáme možnosť Create Shape from Vector. No a teraz tie Illustrator súbory, ktoré tam ešte ostali, si môžeme jednoducho odstrániť. Ďalšia vec, ktorú odporúčam, aby ste si na začiatku robili, je premenovať si vrstvy podľa toho, ako vám ide to logo, aby ste v tom mali poriadok, aby sa vám s tým dobre pracovalo. No a teraz už konečne môžeme prejsť na tú animáciu. Je dobre mať nejakú predstavu, čo približne chcete robiť, akú animáciu, aký typ animácie chcete robiť. Ja budem robiť niečo jednoduché a moderné, pretože sa mi to k tomu hodí. Ja ako prvé začnem s animáciou symbolu, môžeme si tie vrstvy kľudne aj prefarbiť, ale dôležitejšie bude, ak si vytvoríme pre-compose. To je niečo ako keby ste dve vrstvy zobrali a dali ich do jednej groupy. Ďalej si môžeme ešte zapnúť title, aby sme mali istotu, že pracujeme správne, že je všetko správne vycentrované. Takže ja si dám logo na stred, pretože animácia bude začínať zo stredu. Označím si vrstvu štvorec a v tomto malom textovom poli nájdeme pád, pretože náš symbol musíme najprv zdeformovať do štvorca, ako ste mohli vidieť na začiatku. Teraz si pridáme tento pád, máme tu dokonca dve, takže pridáme si to na našu časovú os. O niekoľko sekúnd dopredu si pridáme opäť tie isté body. Ak chcete, tak si môžete pridať aj pomocné čiary, ja to väčšinou využívam len pri hranatých logách. No a teraz ideme zdeformovať tento spodný háčik, aby nám to vytvorilo pekný rovný štvorec. Takže označíme si našu vrstvu štvorec. V hornom bare si vyberieme pen tool, no a už len tieto body spojíme, aby nám to vytváralo rovnú líniu. To isto robíme aj zo spodu a môžeme si pozrieť vlastne, čo sme teraz urobili. Časť animácie máme v podstate hotovú, ale určite ste si všimli, že je to také pomalé, je to také ako keby strojené, nie je to vôbec dynamické. No a to teraz ideme zmeniť. Označíme si naše 4 body a na klávesnici stlačíme tlačítko F9. Ďalej prejdeme do tejto ikonky grafu a tu si môžeme navoliť, akú veľmi dynamickú tú animáciu chceme. Najlepšie je asi dávať z každej strany aspoň 50, ale môžete sa s tým pohrať a vyskúšať si to aj vy sami. No a teraz je naša animácia oveľa dynamickejšia. Teraz ideme naanimovať to R, takže rovnako ako pri štvorci, označíme si vrstvu, nájdeme si pád, dáme si ich na našu časovú os. No a to R potrebujeme tiež zdeformovať tak, aby nám to vytváralo ten štvorec, aby to bolo celé zaplnené, aby to bol celý čistý štvorec. Urobíme to úplne rovnako, ako sme to robili s tým hačíkom, takže vezmeme si pen tool a jednoducho to R natiahneme do všetkých strán. Pridáme si tam rovnakú animáciu, aby sme to mali dynamické a takto by mala vyzerať animácia symbolu. No a teraz si už naanimujeme len text a nejakú pozíciu, aby nám to tak nejak všetko spolu ladilo. Ako prvé si naanimujeme pozíciu symbolu. To už môžeme robiť priamo v tej pre-compose. Takže dáme si tam pozíciu pomocou písmena P, dáme si tu na našu časovú os, no a celý symbol presunieme tam, odkiaľ sa bude začínať. Takže v mojom prípade pôjde z dola nahor a bude tam jemná rotácia 90 stupňov. Ďalej si označíme náš text, takže všetky naše vrstvy,
kde sú jednotlivé písmená a pridáme im pozíciu, takže písmeno P. Opäť si to dáme na našu časovú os, odkedy do kedy to bude trvať. No a nesmieme zabudnúť na pozíciu symbolu, keďže pôjde zároveň s textom, tak musíme nastaviť rovnakú vzdialenosť pozície aj symbolu. K textu pridáme ešte viditeľnosť, pretože chceme, aby sa postupne objavovali jednotlivé písmenka. No a už si to stačí len všetko označiť, pohrať sa s grafom, s dynamickosťou, s rýchlosťou a tu by mal byť výsledok.